Ahojte, dobrý večer. Ja som zvyknutý študentstvu týkať, tak keď dovolíte, ja vám budem týkať, a keď sa budeme rozprávať, tak budete týkať mňa. Ja som zase nie až tak starý, ako to môže vyzerať na prvý pohľad. Ďakujem, Marian, veľmi pekne za predstavenie, ďakujem za pozvanie. Moje meno je Martin Kráľovič. Milujem bezpečnosť, ako sa hovorí na Slovensku, to tam musíte povedať. A milujem festivaly a koncerty a kultúrne veci. Veľmi rád chodím na univerzitnú pôdu. Ja každý rok, už asi posledných 5 rokov, učím na Janáčkovej akadémii muzických umení v Brne, prednášam predmet festival alebo produkcia. Chodí mi tam asi 6-7 ľudí každý rok, že som veľmi rád, že teraz je tu akože väčšia skupina ľudí. Nebojte sa, nebude to nudné, pokúsim sa to dať do hodiny a potom bude priestor na otázky. Ak by pomedzi to bola nejaká veľmi urgentná otázka, tak kľudne samozrejme zdvihnite ruku alebo rovno kričte a hovorte a kľudne nesúhlaste. Marian povedal, že som vyštudoval 2 britské školy, že to je dôkaz toho, že som odborník. Obávam sa, že to vôbec nie je dôkaz toho, ale určite to je niečo, čo môže ovplyvňovať to, ako sa o tých veciach rozprávame a podobne. Ja som teda okrem iného spolumajiteľ, zakladateľ spoločnosti Safety Crew, čo je bezpečnostná konzultačná firma. Som riaditeľom bezpečnosti alebo šéfom security a safety a dovolte si kľudne nesúhlasiť, ale teda myslím si, že aktuálne najväčšom českom festivale Rock for People, tí, ktorí sa mračíte, tak povedzme si, že druhom najväčšom českom festivale Rock for People, takisto som šéfom bezpečnosti na festivale Pohoda, čo je ešte chvíľu zatiaľ najväčší slovenský festival, uvidíme, čo bude o pár rokov neskôr. A pomedzi to som pracoval donedávna ako nočný primátor mesta Bratislava, som stále poradcom primátora hlavného mesta pre bezpečnosť. Kedysi som pracoval krátke obdobie ako štátny tajomník na ministerstve vnútra Slovenskej republiky a teraz sa venujem hlavne svojej eventovej agentúre PS Events a svojej bezpečnostnej konzultačnej agentúre Safety Crew. Keď sa povie bezpečnosť, tak ja vždy veľmi rád začínam prezentáciu mojou obľúbenou fotografiou, ktorú som odfotil v mojom rodnom meste Trnava. Trnava, je to Trnava? Prosím vás, Slováci, Slovenky, koľko vás tu je, aby som vedel? Čaute, zase v menšine. OK, tak to má byť. Toto je moje rodné mesto Trnava. Keby sme mali veľmi veľa času, čo občas mám s mojimi študentami na jamu, tak hľadáme, koľko tam je failov a koľko tam je prúserov. Vy máte mimochodom takú skvelú facebookovú stránku, že prúsery českého showbiznisu. Videl niekto tú stránku facebookovú? Všetci si ju prosím pozrite. Facebooková stránka prúsery českého showbiznisu. K úcti vám slúži, že už v poslednom období tam je viac fotiek prúserov zo Slovenska ako z Českej republiky a toto by bola typická fotka, ktorá by sa nachádzala na tej facebookovej stránke alebo v tej skupine. Keby sme mali veľa času, myslím, že rekordman na jamu narátal 21 alebo 22 problémov, ktoré sú tam. Predpokladám, že asi všetci sa zhodneme na tom, že taká najviac bijúci do očí je tá gurtňa po slovensky pripevnená o puklicu auta, alebo teda o koleso auta. A samozrejme už len to, že nie je napnutá, že neplní svoju funkciu. A mohli by sme ísť ďalej, že to nie je zábradlie, že tu môžu ľudia okolo idúci sa potknúť, že tento banner, keď zafúka vietor, tak pravdepodobne rozbije tú lampu, budú tam črepiny a podobne. Nevadí. To, čo ukazuje táto fotka, a myslím si, že tá legislatíva na Slovensku a v Čechách je v tomto veľmi podobná, je to, že máme extrémne slabú legislatívu, ktorá by nám hovorila o tom, ako bezpečné máme robiť eventy v strednej Európe. A myslím si, že v niečom to máme podobné aj s Maďarskom, s Poľskom a podobne. A ten jeden typický príklad je, a myslím, že sa k tomu dostaneme neskôr, keď som pár rokov dozadu obvolával Ministerstvo zdravotníctva, Úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou, Úrad verejného zdravotníctva, a pýtal sa ich, kde v legislatíve je napísané, koľko má mať sanitiek a záchranárov na mojom podujatí. A ak to nie je napísané, nech mi oni ako odborníci aspoň odporúčia. Pinkali si ma medzi sebou niekoľko mesiacov, do dnešného dňa nikto nevedel odpovedať koľko. Ale keď urobíte nejaký event a niekto tam zomrie, alebo tam niekomu neposkytnete dobré zdravotnú starostlivosť, potom bude existovať súdny znalec v oblasti urgentnej medicíny, ktorý vám na tom súde presne povie, čo ste urobili zle a čo ste mali urobiť inak. Ale dovtedy vám to nepovie inak. Nikto. Je to len jeden z príkladov toho, ako si my organizátori, vy organizátorky, vy budúci organizátori, musíte sa oveľa viac spoliehať ako keby na tú zahraničnú legislatívu, na tú zahraničnú best practice, na vaše skúsenosti, na skúsenosti starších ľudí z biznisu a podobne, aby ste tie podujatia, na ktorých zodpovedáte za vašich návštevníkov a návštevníčky, urobili bezpečné. Alebo
aspoň neurobili úplne nebezpečné, teda že tým stačí v podstate začať. My máme takú nevýhodu v našich obidvoch jazykoch súrodeneckých, že pre slovo security alebo pre slova security a safety máme iba jedno slovo v preklade a to je bezpečnosť. A preto keď rozprávame v rámci našej firmy o tom, ako pristupujeme k bezpečnosti na veľkých festivaloch, ako pristupujeme k bezpečnosti na zhromaždeniach, koncertoch, demonštráciách a podobne, tak vždy sa nám to veľmi dobre vysvetľuje na security versus safety, ale keď raz máte na to iba jedno české a slovenské slovo bezpečnosť, tak je to trošku zložité vysvetľovať. Vedeli by ste tak naprvu povedať, že čo vám napadá, aký je rozdiel medzi security a safety? Také základné veci, že čo je viac security a čo je viac safety? Kľudne bez hlasenia, zakričte, vykriknite. Security je bezpečnosť von a safety je bezpečnosť dnu. Dobre. Bezpečnosť von, bezpečnosť dnu. Dobre. Ešte nejaký iný názor? Security versus safety. První je security, to druhé je safety. Super, áno, preto som to tam dal. Výborný. Výborné, skvelé. OK. Security versus safety. Asi v takom základe popisujeme, že to security je taká tá militantná, často ozbrojená, často taká tá drsná, tvrdá. My máme na Slovensku, že SBS-ky, súkromné bezpečnostné služby, u vás sa to volá bezpečnostní agentúry alebo securitky v podstate, hej. To je taká tá ostraha, ktorá vlastne je na festivale, keď hovoríme o festivaloch, aby sa tam nikto nepobil, keď sa niekto pobije, aby ho rýchlo ukludnili a vyviedli, aby niekto niečo neukradol, aby niekto, kto chce robiť niečo zlé, sme mu v tom rýchlo zabránili. Hej? To safety, keby som sa snažil nájsť nejaký slovenský ekvivalent, je niečo ako bezpečie. Nie bezpečnosť, ale už bezpečie. To znamená, to safety je oveľa viac spojené s well-beingom alebo s bezpečím a pocitom bezpečia tých návštevníkov, ktorí chodia na naše podujatie festivaly. Taký jeden zo základných rozlišovacích prvkov, keď sa pozeráte na nejaký stav na festivale a na koncertoch a chcete ako keby si tak naprvu zistiť, že kto je tam viac za security a kto je tam viac za safety, tak sa skôr skúste pozerať na to, že kam sa ten človek pozerá. Alebo ako sa ten človek pozerá. Hej? Keď sa ten človek pozerá viac na umelca, keď sa ten človek viac pozerá na nejakú vec, ktorú by niekto mohol ukradnúť, keď sa ten človek na vás v tom dave, v tom stage pite za tými zábranami pozerá ako na niekoho, že vy budete o chvíľku určite robiť zlé a vás vyťahnem z davu a bude strašne zlé, tak to je viac ten security. Samozrejme, úmyselne to teraz trošku preháňam. To safety, tu je naša Zuzka, jedna z našich crowd supervisoriek. To safety má úplne iný prístup. To je, že pozeráme na ľudí, sme tam preto, aby sme im pomohli, sme tam preto, ak im sa niečo stane, aby sme boli veľmi rýchlo na blízku, aby sme im pomohli a podobne. Jeden z najkrajších príkladov je môj veľmi obľúbený festival Roskilde, najväčší festival v Severnej Európe, v Dánsku, kúsok 2 hodiny vlakom od Kodane. A na Roskilde je Morten, môj bývalý spolužiak z Buckinghamshire University z Londýna. A on tam šéfuje bezpečnosti a predstavte si, že to je festival, ktorý má zhruba 120 000 návštevníkov, majú obrovské mená, áčkové a skúste si tipnúť, koľko tam majú sekuriťakov, SBS-karov. Poviem pre porovnanie, taká Pohoda pri návštevnosti 30 000 má zhruba nejakých 200 SBS-karov, 250, Rock for People pri návštevnosti 40-45 000 má niekde medzi 300-400 SBS-karmi. Tak Roskilde so 120 000 návštevníkmi, koľko má SBS-karov na celom veľkom festivale? Skúste streliť čísla. 1000? Stejne. Čiže do tých 400. OK, nejaké názory, že je to oveľa viac ako 400, oveľa menej ako 400? Možno aj menej. Čiže to by bolo koľko? 120. OK. Je ich tam 16. Na tom festivale 16 SBS-karov a všetko ostatné robí 29 000 dobrovoľníkov na tom festivale. Všetky pozície, na ktoré ste bežne zvyknuté, že na festivale to robí SBS-ka, stráženie v stage pitoch, stráženie backstageu, vstupov do areálu, vstupov do backstageu, gatey, páskovanie, prehľadávanie, všetko robia dobrovoľníci, pretože existuje extrémne málo pozícií, kde naozaj tých veľkých, hrubokrkých SBS-karov potrebujete.
A keď poviem hlbokaký, tak myslím tým aj nejakú definíciu toho, ako ten človek vyzerá a zároveň tým myslím často aj ako keby spôsob zmýšľania, takzvané že tie roky 90., ako sa zvykne hovoriť u nás v našom regióne. A samozrejme, na tom Roskilde tí sekuritiaci sa štandardne pohybujú v trojčlenných skupinkách, teda po troch. Tých, keď vidíte, tak sa snažíte utekať. Oni sú neni agresívni, oni iba vyzerajú, že práve vyskočili z vrtuľníku, ktorý pristal z Afganistanu. Hej. Sú to, že veľmi skúsení, väčšinou bývalí vojaci. Ich, keď vidíte, oni sú jediní na celom festivale, ktorí majú povolené utekať. Žiadny iný stav, produkcia, manažéri, dobrovoľníci, zdravotníci, nikto nemôže utekať po festivale. Maximálne môžete ísť s rýchleným krokom, a SBS-kari môžu utekať. Ich, keď vidíte utekať, tak viete, že sa blíži tretia svetová proste, hej, že to už není úplne OK. Čiže to je jeden z princípov. A druhý z princípov, alebo taký akože overarching princíp je, že oni nevyhadzujú ľudí z festivalu, alebo vyhadzujú extrémne málo. Ich princíp je, že my tu máme nejaký set pravidiel, ako chceme, aby sa návštevníci správali, ako sa my správame k ním, ako chceme, aby bola nejaká atmosféra u nás na festivale. Ak niekto z našich návštevníkov poruší ako keby to pravidlo, tak je to asi naša chyba ako organizátora, lebo asi sme mu dobre neprečítali tie pravidlá. Tak my mu ich znova vysvetlíme a znova ho poprosíme, aby iba teda si ich pripomenul, aby sa podľa nich správal. Keď druhýkrát poruší tie pravidlá, tak ho nevyvedieme z areálu, my mu strhneme tú festivalovú pásku a dáme mu dočasnú pásku, takú akože warning pásku. Ona vôbec nie je nejaká výrazne iná, aby to nebolo pre ňoho nejaké ponižujúce, hej, že ak na Slovensku jeden politik vymyslel, že sa budú nosiť tie bundy s nadpisom kradol som a podobne, že je to trošku iná páska, s ktorou, ale keď ho chytia znova, a tak už vidia, že má warning pásku, tak už vedia, že už bol predtým minimálne jedenkrát, ak nie dvakrát upozornený. Tak vtedy mu znova pripomenú pravidlá, pošlu ho preč z areálu na 24 hodín, aby si to rozmyslel, aby si znova naštudoval tie pravidlá, ako sa k sebe na festivale správame a potom ho znova pustia naspäť na ten festival. Až po tomto celom, keď ešte raz poruší tie pravidlá, tak potom dostáva doživotný zákaz vstupu na festival. Čiže toto je ten princíp, že my sa nepozeráme na návštevníkov a teda snažíme sa túto teóriu a túto mentalitu tej safety kopírovať aj na festivaly v Strednej Európe, ktoré robíme. My sa nepozeráme na návštevníkov prioritne ako na troublemakerov, ktorí prišli niečo vyviezť na ten festival. Lebo sa kľudne môže stať, že niekto si dá viac alkoholu, kľudne sa môže stať, že si dá niekto viac niečoho iného okrem alkoholu. A to je súčasť tých festivalov. Keby som tu propagoval nejaké substancie, tak ma stopni, prosím ťa, hej, aby som neurobil nejaký problém na akademickej pôde. Ale celý čas sa pozeráme na toho návštevníka, že to je dobrý človek, ktorý sa prišiel zabaviť na tento festival. Ak poruší nejaké pravidlá, tak sme tu na to, aby sme mu pomohli, aby sme mu poskytli tú safety, aby sme neboli na ňoho zlí, aby on sa tu cítil OK, aby jeho spolupútnici a festivaloví návštevníci sa cítili rovnako dobre. My túto teóriu a tento prístup razíme napríklad aj v stage pitoch. Na Rock for People, na Pohode a postupne na ďalších festivaloch, dúfam v najbližšom období, vidíte veľmi často našich ľudí, to sú naši supervízori, vytrénovaní, certifikovaní spolu s dobrovoľníkmi alebo s takými akože brigádnikmi, s deckami zo stredných škôl, ktoré naša Anička z Brna volá, že koťátka, hej, či to sú naše koťátka a naše koťátka sú tam s nami v tom stage pite a my sme tí dobrí. My sme tí dobrí, ktorí sa na tých ľudí usmievame, ktorí sa s nimi kamarátime, ktorí si s nimi dáme high five. Naši supervízori v tých stage pitoch, na tých veľkých stageoch poznajú po niekoľkých hodinách tých ľudí v predných radoch, poznajú ich podľa krstného mena. Oni poznajú našich supervízorov podľa krstného mena, lebo všetci majú menovky s krstným menom na sebe, na svojich vestách reflexných. A to je taký ten pekný friendly prístup, pretože v momente, ako tam niekto skolabuje, v momente, ako nieko bude zle, tak zrazu neprichádzajú dvaja obrovskí hrobokakí SBS-kári, ktorí možno niekde v srdiečku majú tú lásku, hej, len oni ju nevedia úplne odkomunikovať, hej, a že ten návštevník v tom akože distrese nevie úplne nacítiť, že ten SBS-kár na ňoho hovorí láskou, iba to vyzerá strašne agresívne, ako keby, hej. Takže vtedy sú tam títo naši supervízori, ktorí si už týkajú s tými deckami, kamarátia sa a vedia oveľa efektívnejšie zasiahnuť, oveľa efektívnejšie vedia pomôcť. A teda nevedia len pomôcť, vedia napríklad s nimi tancovať.
si myslíte, že toto je nejaká neplánovaná, spontánna kamarátska aktivita, môže to tak vyznieť, samozrejme, je to neplánované, ale je to extrémne cielené a veľmi narýchlo a veľmi, podľa mňa, dobre zorganizované. Ak si myslíte, že je to o tom, že naša Zuzka sa nudila a ľudia sa nudili a tak si tak dala pustiť pesničku, aby si zatancovali, môže to tak vyzerať. Tá skutočnosť je taká, že toto je po jednom z najväčších headlinerov na Rock for People. Máme technicky zásadný problém na bráne, kvôli čomu sa nám prudko znížila priepustnosť tej únikovej brány alebo tej hlavnej brány, cez ktorú ľudia musia odchádzať. A my si potrebujeme ako keby kúpiť niekoľko minút a zdržať tých ľudí pred tým stageom. A robíme to všakovakými spôsobmi. A jeden zo spôsobov je, že im pustíme takúto pesničku a že ich zabávame pred tým pódium, aby nejaká časť tých ľudí jednoducho neodišla. Predstavte si, že to security riešenie by bolo, predstavte si toho securityáka z tých 90. rokov. Pošlem 50 hlbokých chlapov, tu sa postavia, tu robia hradbu, ten, kto prejde, dostane jednu cez ústa proste a tak ďalej. To je ten security prístup. Ten safety prístup je, že robíte všetko preto, trošku tých ľudí občas aj manipulujete, to je úplne v poriadku v tomto prípade, aby neodchádzali, aby tam ostali. Musíte ich tu zabaviť, musíte vymysleť nejaké akože iné veci. A samozrejme už tí, čo idú k bráne, tak tam už ich spomalujete, ale je rozdiel, či sa vám tam valí po tom koncerte 40 000 ľudí, alebo ste 10 odklonili inám, 10 ste zdržali pred pódium a iba tí zvyšní tam idú. A toto je ten crowd management, toto je ten management davu, ako keby. Že sú také dve slova, že crowd management a crowd control. Hej, crowd control je to, čo robí polícia. Crowd control sú vodné delá, opušky, crowd control sú veľké plexisklové štíty, potláčanie davu, vytláčanie davu, to je crowd control. Crowd management je ako keby plánovanie a prijímanie opatrení na to, aby sa tí ľudia nedostali do nebezpečnej situácie. O crowd assistantoch som už hovoril a teraz si dám akože minútku pauzu a pustím vám také veľmi pekné video. Robili sme 2 roky dozadu veľký koncert v Bratislave, taký umelec, ja som ho predtým nepoznal, že Jean-Michel Jarre sa volá, Jean-Michel Jarre, taký vizuálno, hudobno, neviem aký umelec, malo prísť 20 000 ľudí, prišlo zhruba 45 000 ľudí, myslím, že nevadí, zvládli sme to a tam sme robili tento crowd management, vrátanie našich technológií, našich dronov, nášho control roomu kamerového a teraz si to môžete pozrieť v krátkom videjku. Ste videli v nejakom momente, ako boli policajné auta, čo poznáte Bratislavu, Most SNP, takéto UFO, reštaurácia hore, hej. A boli policajné auta nastávané, pretože prišlo strašne veľa ľudí a natlačili sa komplet na tú cestu pri výstavisku Incheba. Tak to bolo jedno z opatrení, aby ich policajti zastavili. Extrémne dôležitá vec a prechádzame k nejakým veciam, aby okrem veľkých epických nepoužiteľných príbehov ste dneska počuli praktické veci, ktoré si odnesiete do práce na malých eventoch od 5 ľudí po 500 000, je navigácia. Navigácia v priestore. Predstavte si, že vy chystáte nejaký event alebo akúkoľvek väčšiu prítomnosť ľudí v priestore, ktorý vy dokonale poznáte. Hej? Že ja by som sa vedel po
Rock for People po areáli 360 v Hradci Králové prechádza so zaviazanými očami a vedel by som presne povedať, kde sa nachádzam, teda pokiaľ by tam niekto niečo nepremiestnil, kde sa nachádzam, kde sa čo nachádza, ktorým smerom idem k toaletám, k Ačkovému, Bčkovému stageu a podobne. A občas my organizátori trpíme tým, že my si naivne myslíme, že naši návštevníci vedia presne tak isto sa zorientovať v areáli, alebo v budove, alebo v galérii, v múzeu, v koncertnej sále, ako my. Ale my ju poznáme naspamäť, oni ju nepoznajú. Pre nás je prirodzené, že však samozrejme, keď chcem ísť na toalety, tak idem doľava, potom doľava, tam sú toalety. Ale to človek, ktorý je prvýkrát v tej budove alebo v tej venue, jednoducho nevie. Vyriešite váš festival a koncert a event niekoľko mesiacov pred začiatkom, návštevník ho rieši niekoľko hodín pred začiatkom. On si nenapozerá tie mapy. Vy si môžete urobiť skvelé manuály a skvelé popisy, ako to všetko funguje, on si to nepozrie. To znamená, že on príde, zrazu si zmyslí, že chce ísť si kúpiť jedlo alebo chce ísť na toaletu, začne sa rozhliadať okolo seba a on musí mať, mal by mať v pohľadovej dostupnosti, v dohľade nejakú šípku alebo niekoho, kto mu povie, kadiaľ má ísť, keď sa cíti stratený alebo nie úplne nájdený a podobne. Tá navigácia je extrémne dôležitá. Na tom videu ste videli také LED tabule, to je není to slovenský výmysel, je to slovenská firma, ktorá to odkopírovala tak všetko v Číne a vo Veľkej Británii. A to sú také digitálne tabule, ako keby LED obrazovky, iba sú veľmi mobilné, dokážete ich napájať z batérií a dokážete na diaľku na nich meniť texty. Hej, to znamená, že je to taká rýchly digital signage, volá sa to Amena Displays, nevlastním tam žiadne percenta v tej firme, takže nemusíme robiť reklamu. Veľmi nám to pomáha na stredoeurópskych eventoch, pretože je to súčasť toho crowd managementu, poskytovanie informácií tým ľuďom. Robili sme, a myslím, že to mám ďalej, návštevu pápeža na Slovensku, takže k tomu sa ešte dostaňme. Ďalšia veľmi dôležitá vec, evakuácia. Evakuácia a evakuačné plány, moja obľúbená fotka z internetu, sú často také zaznávané, že my sme zažili tiež niekoľko festivalov, na ktoré sme prichádzali robiť bezpečnosť. A hovoríme, máte evakuačný plán? Hej, už 15 rokov ho máme vypracovaný. Hovorím, aha, a 15 rokov? No však sme sa aj premiestňovali z miesta na miesto, aj sme akože rozširovali ten areál, aj tak. Hovoríme, stále máte ten istý plán? Hej, a kde ho máte? Jeda, však to je 15 rokov staré, no niekde v šuflíku. Hovorím, super, tak evakuačný plán v šuflíku, ktorý je zapadaný prachom, je signálom dvoch vecí. Že ho zatiaľ nebolo treba a nikomu sa nič nestalo, a signálom druhej veci veľmi rýchlo, onedlho sa niekomu niečo stane. Hej? Evakuačné plány sú niečo, čo jednoducho musíte mať, a nie preto, že, teda aj preto, že Ujo požiarník, Ujo hasič povedal, ale hlavne preto, že v skrátenej a zjednodušenej forme je to manuál a inštrukcia pre každého pracovníka toho daného festivalu, koncertu, eventu, čo má v ktorej situácii robiť a ako narába s tými návštevníkmi. To znamená, ono vám to povie, že tieto dvere vyzerajú na to, že sa nepoužívajú, čiže človeka by tak akože nútilo, veď asi tam nahádžam prázdne casey od techniky a zvyšné stoly a stoličky, ale ono je to únikový východ a možno sa 10-krát nič nestalo, ale keď 11. krát vám tam zadymí niečo a spustí sa poplah a ľudia sa budú snažiť dostať von, a pri tom jednom unikovom východe narazia na tie casey, oni si ich nebudú ani odhadzovať, ani nič podobne. Oni sa tam iba utupú a zomrú tam pravdepodobne. Hej, k tomu sa ešte dostanem. Keď hovoríme o utekaní a evakuácii a o zomieraní, ak si z dnešného večera nič nezapamätáte, tak prosím túto vetu. Nie je to veta, ktorú som vymyslel ja. Naučil som sa ju od môjho profesora, doktora Keitha Stilla na Buckinghamshire University. People don't die because they panic because they are dying. Ľudia nezomierajú, pretože panikária. Ľudia panikária kvôli tomu, že zomierajú. Veľmi často sa môže stať, že vidíte nejaké titulky v novinách, v nejakom nočnom klube, v nejakom bare, nejaký požiar, nejaká panika, ľudia spanikárili, udúpali sa, prevádzkár alebo polícia, alebo niekto, kto má byť za to zodpovedný, povie, že ja za to nemôžem. Ľudia spanikárili a proste nechovali sa racionálne, spanikárili, tak sa udúpali. Ľudia nepanikária len tak sami od seba. Ľudia nepanikária, že my tuto s Marianom si povieme, máme 5:30, poďme si zapanikáriť na 2-3 minútky. Tá panika vzniká úplne inak. Tá panika vzniká kvôli tomu, že ľudia zomierajú, alebo keď to roztiahnem, kvôli tomu, že si myslia, že zomierajú, alebo že im hrozí, že zomrú, alebo hrozí im nejaké nebezpečenstvo. Úlohou nás, bezpečnostných manažerov, úlohou vás, nás, organizátorov podujatí, nie je zabraňovať panike ako takej. Úlohou je nedostať nám zverených účastníkov alebo návštevníkov toho daného priestoru
do situácie, kde sa cítia nebezpečne a kde cítia, že zomierajú. Pretože potom automaticky v tých hlavách vzniká tá panika, nie je to racionálne a vtedy začína ako keby problém a úmrtia. Veľmi rýchlo preletím zo pár historických udalostí. Viete si, keď vás niektorá bude zaujímať, viete si vygoogliť o viacerých z nich, myslím, že výborne urobené dokumenty, dokumentárne filmy. Jeden z nich je Hillsborough v 89., kde počas futbalového zápasu v Sheffielde zomrelo 96 ľudí, viac ako 700 ľudí sa zranilo. Toto sú také tie ikonické, možno ste viacerí videli tie fotografie, ikonické smutné fotografie z toho celého. Dalo by sa mať samostatnú prednášku len o téme Hillsborough, ale slúbil som na začiatku, že vás nebudem úplne nudiť. Veľmi jednoducho, ak skombinujete neskúsený stav vo vnútri futbalového štadióna s novým policajným veliteľom, ktorý môže byť skvelý policajný veliteľ, ale o tom štadióne netuší vôbec nič, skombinujete to, že niekde prišlo k dopravnej nehode a veľká časť fanúšikov, myslím, že kvôli nehode vlaku, meškala, čiže prišla tesne pred úvodným hvízdom, ako keby, a skombinujete to, že ľudia sa tlačia vonku, chcú sa dostať dovnútra, už vnútri počujú úvodný hvízd, chceli by utekať dovnútra, len tie turnikety idú veľmi pomaly a policajný veliteľ má skvelý nápad. Tu je taká veľká brána dovnútra štadióna, už kašľať na kontrolu lístkov, tak tú bránu jednoducho otvoríme, tak tú bránu otvoril, ľudia vonku pre štadiónom našli, proste zrazu spadali, že super, tu už čakám pol hodinu a teraz tu vidím zrazu, že sa dá ísť dovnútra. Všetci sa cez tú bránu povalili. Problém je, že tá brána viedla tunelom rovno na najzaplnenejšiu tribúnu, na ktorej už predtým bolo veľa ľudí a tá masa stoviek a tisícov ľudí sa jednoducho tlačila dovnútra. Tí prví, čo prišli už na tú tribúnu, už vedeli, že je zle, už videli, že tam je veľmi veľa ľudí, ale nemali šancu cúvať, pretože za nimi sa tlačili ďalšie tisícky ľudí. V priebehu niekoľko minút sa takýmto spôsobom nahustila tá tribúna, plus vtedy ešte boli veľké problémy s vandalizmom a s chuligánmi futbalovými v Anglicku, teraz už vyzerá, že to majú o niečo lepšie, tak tam boli takéto ploty. Z tých plotov z tej tribúny viedli dve malinké bránky na ihrisko, ktoré boli zamknuté visiacimi zámkami. A kľúče boli niekde, tak ako by boli u nás na vrátnici, alebo na recepcii niekde. Takže kým sa niekto našiel, kto to odomkol, kým niekto zastavil tých ľudí, kým niekto začal tých ľudí vyťahovať, tak tam zomrelo 96 ľudí, viac ako 700 bolo zranených. Z hornej tribúny sa snažili niektorí vyťahovať tých ľudí hore, ako keby, aby uvoľnili ten dav. To, čo vám možno niečo viac bude hovoriť, Love Parade v 2010 v Duisburgu v Nemecku. Tam prišlo k veľmi podobnej veci. Väčšina týchto davových disasters, že to je trápne, keď neviem nájsť slovenské slovo, týchto katastrof, to chce vyzerať tak strašne odborne potom, nevadí. Týchto davových katastrof je o tom, že niekde zle zmanéžujete a naplánujete pohyb davu a niekde sa tí ľudia utlačia. Niekde extrémne veľká tlačenica, extrémne veľká hustota davu. Tu sa stalo to, že ľudia na tú Love Parade prichádzali cez tunel z jednej, z druhej strany, toto podliezalo diaľnicu, toto podliezalo, myslím, že železničnú trať, prichádzali a vychádzali sem dovnútra. A prišlo oveľa viac ľudí, ako sa čakalo, a zrazu sa to začalo tam prehusťovať. Tak polícia bez rozmýšľania, bez koordinácie s organizátorom urobila to, čo policajti vedia. Crowd control. Čo urobíme? Zastavíme ľudí. Hej? Čiže postavili jeden policajný kordón, druhý policajný kordón, tretí policajný kordón a zastavili ľudí, ktorí prichádzali a zastavili aj ľudí, ktorí odchádzali, aby si vyčistili toto téčko, čo je tunel v podstate. Hej? V nejakom momente to neudržali, ľudia nahnevaní, že sa nevedia dostať ako keby na podujatie, pretlačili ten kordón z jednej aj z druhej strany. A čo robíte, keď niekoľko desiatok minút čakáte, neviete sa dostať, no a zrazu pred vami sa to uvoľní? No tak sa nadšene rozbehnete ďalej, hej? To znamená, v nejakom momente sa rozbehli tieto dva proti sebe v tom tuneli, išli sem k tomu téčku, medzi tým tuto ľudia prerazili tento policajný kordón, všetci ľudia sa stretli tu, v tomto téčku, v tomto bottlenecku takzvanom a tam zahynulo, mám to na to slajde predtým, tam zahynulo veľa ľudí a veľa ľudí sa zranilo, pretože ste de facto nemali šancu, ako keby tam tú hustotu v priebehu niekoľko minút uvoľniť, pretože z tunela veľmi ťažko uvoľníte hustotu davu. Tak toto tam nejako žiaľ vyzeralo potom, čo sa stalo.
Novodobá vec 2015, séria teroristických útokov v Paríži. Pravdepodobne si to viacerí a viaceré z vás budete pamätať podľa názvu klubu Bataclan. Streľba v kľude Bataclan. Myslím, že to bolo počas koncertu Eagles of Death Metal, ak si dobre pamätám. Bola to séria koordinovaných útokov. Veľmi veľa sa hovorí o Bataclane, oveľa menej sa hovorí o niekoľkých úmrtiach na uliciach Paríža, na tých terasách, kadiaľ išli útočníci a väčšinou bodnými alebo chladnými zbraňami zabíjali ľudí a zraňovali. A rovnako sa nehovorí až tak veľa, ale pochádza odtiaľ táto legendárna fotka o pokuse o bombový útok v ten istý večer v tých minútach a hodinách na futbalovom štadióne Stade de France v Paríži. Bolo to počas reprezentačného zápasu Anglicko-Francúzsko, bol tam myslím, že francúzsky prezident, bol z toho živý televízny prenos, dajú sa dohľadať tie videá aj na internete. V nejakom momente zrazu prišlo v krátkom čase k 2 výbuchom po sebe v tesnej blízkosti toho štadióna a následne bol prerušený zápas a následne sa riešilo, čo ďalej. A toto je moja obľúbená fotka, pretože keď si predstavíte bezpečnostný incident, tak veľa z nás má naučené, že čo je riešením a všeliekom na bezpečnostný incident? Evakuácia. Čokoľvek sa deje, evakuácia. Už teraz našťastie aj s tým, že prichádza nejaké vzdelanie v oblasti mäkkých cieľov, v oblasti ochrany pred aktívnym strelcom na škole a podobne, tak už sa začína trošku viacej riešiť osveta v tom, že evakuácia nie je všeliek na všetko. A toto je ten príklad, kde namiesto evakuácie je také akože poloposlovenčené slovo, že invakuácia takzvaná, alebo lockdown. To znamená, že ukryjete tých ľudí dovnútra. Jednoduchým riešením by bola evakuácia. To vyšetrovanie ešte nie je úplne dokončené. Niektoré indície naznačujú, že v okolí toho štadióna boli pripravení ďalší útočníci a ďalšie nástražné výbušné systémy, ktoré čakali na to, že v tom chaose ľudia začnú utekať von a v tom chaose a tlačeníci by ublížili veľkému množstvu ľudí. Našťastie polícia a bezpečnostný manažer štadióna veľmi správne vyhodnotili, že vieme, čo sa deje v okolí, dostávame informácie o tom, čo sa deje, Paríž nie je úplne bezpečné miesto v tejto chvíli a vieme, že štadión je ako tak bezpečné miesto, pretože ľudia prešli 2 kontrolami, 2 koridormi, 2 perimetrami ochrany a už aj to, že tie bomby nevypuchli na štadióne, ale v tesnej blízkosti štadióna na prvých security checkpointoch, je vlastne signálom toho, že ten štadión je relatívne bezpečný. Takže urobili to, že pustili ľudí dovnútra na trávnik, aby ich ešte viacej vzdialili od toho nebezpečného perimetra a tam boli dovtedy, kým to okolie nebolo zabezpečené, skontrolované a podobne. Čiže aj takýto spôsob premýšľania je fajn. Skracuje sa mi čas, musím ísť rýchlejšie. Ariana Grande, bombové útoky v Manchestri a tak ďalej. Takisto dohľadateľná vec. Preskočím takéto veľké teoretické veci, aby som vás nezdržoval veľmi, aby sme sa skôr dostali k diskusii. Počasie. Extrémne dôležitá vec pri outdoorových veciach samozrejme. Myslím, že aj slovenské a české festivaly by o tom vedeli rozprávať, ako to vyzerá, keď to nie úplne zvládnete. A pozor, nasledujúce zábery sú není vhodné pre citlivé povahy a maloletých divákov. To bol Indianapolis State Fair. Neskoro evakuovali, prišla veľká búrka, to pódium podľa výpočtov malo vydržať, bolo zaťažené takými obrovskými betónovými blokmi, takými tými New Jersey zábranami, čo sa používajú väčšinou na diaľniciach, také tie oddelovače. Problém bol, že boli na extrémne hladkom povrchu, na ktorý keď napršalo, tak sa začali šmýkať. To znamená, tie lana sa neotrhli, to pódium sa začalo posúvať, alebo začalo sa ako keby krížiť do šikma, a tie balasty, tie záťaže cestovali s tými gurtňami v podstate a s tými lanami, pretože sa šmýkali po tom povrchu a celé to skončilo. A toto je print screen a ja som si povedal, že proste blbých ľudí nebudem rozmazávať ich mená, čiže toto je print screen. Vyzerá, že Slováka v tomto prípade teda stáva sa, ktorý komentoval toto na festivalovej stránke po inom menšom festivale na Slovensku, ktorý bol zrušený. A pán Michal píše, že dospelí ľudia prežijú krupy aj blesky, OK. Ak nie, môžu slobodne odísť. Skôr nepáči sa mi, keď niekto preberá zodpovednosť za môj život a zdravie. Genius. Genius. Perfektné. Lebo potom sú iní, ktorí povedia, že vy ste organizátor, vy ste mali prebrať zodpovednosť za môj život a zdravie.
Je fér povedať, že keď prichádzate na akýkoľvek festival, tak neodovzdávate občiansky preukaz, ani žiackú knižku, ani index, ani omalovánku zo škôlky, ani sa nevzdávate ako keby z odpovednosti a svojprávnosti. Na druhej strane, my organizátori máme byť tí, ktorí máme lepší prehľad o tom, čo sa blíži, aké je počasie v okolí. Máme byť v kontakte s, vy máte ČHMU, so SHMU, Slovenským hydrometeorologickým ústavom. Máte vedieť odolnosť vašich stavieb, máte vedieť, čo váš areál zvládne a čo váš areál nezvládne. Nemá to byť ten účastník, nemáme mať na festivale 30 000 odborníkov na meteorológiu, aj keď, neviem, ak to máte v Čechách, na Slovensku, by som našiel niektoré festivaly, kde z 30 000 ľudí, 30 000 odborníkov na meteo a na počasie, toto je jeden z nich, myslím, že. Každopádne viem sa rozhodnúť sám, nie z následky rozhodnutí. Som presvedčený o tom, že keby na neho padol strom alebo ho zasiahol blesk, tak bude žalovať organizátora, že ako je možné, že sa o neho nepostaral organizátor. Čiže nenechajte sa zmiasť týmto vox populi. Na konci dňa ste to vy, to ste podpísaní na tých papieroch, to ste zvolávateľ zhromaždenia, organizátor podujatia, správca budovy, hocičo, to ste zodpovední za to, či sa evakuuje alebo nie. Tento rok môj kolega Bráňo zo Safety Crew evakuoval festival Atmosféra. To je taký malý, pekný festival na južnom Slovensku a evakuoval ho o pol hodinu skôr, než bolo treba. Pol hodinu ľudia v úvodzovkách znudení stáli pri stanoch a pri autách a pozerali na to, ako sa blíži tá búrka, ktorá nakoniec iba takým krajom zasiahla ten festival. Urobil by to znova? Urobil. Urobil by som to ja, takisto, keby som tam bol na jeho mieste? Áno, urobil by som. Pretože radšej prerušíte ten festival na pol hodinu alebo na hodinu, to sa dobehne, ako sa hovorí v Hradci Králové, to si sedne. Hej? Ale jednoducho riskovať to, že do poslednej chvíle ešte neprerušujeme, ešte vydrží a tak ďalej. Stačí, že na konci dňa to bude posledný človek, ktorý odchádza z toho areálu a na toho posledného človeka padne ten stan, alebo tá brána, alebo ho buchne ten blesk, alebo čokoľvek. A poviete si, že kvôli tomu poslednému človeku, alebo že život, alebo zdravie toho posledného človeka nestáli za tých 10 minút dohratej kapely. Nech ste za ňu zaplatili akokoľvek veľa peňazí. A toto je mimochodom moja obľúbená fotka protesty za slušné Slovensko. Na Slovensku po vražde novinára Jana Kuciaka a jeho snúbenice Martiny Kušnírovej. Tam sme riešili také veci a dneska vás to všetkých naučím, aj tých, čo to budú pozerať na YouTube. A teraz budete všetci brutálni odborníci na výpočet účasti ľudí na zhromaždeniach, demonštráciách a všade. A už budú médiá oslovať všetkých vás a nebudem už musieť to ja potom vypočítavať a hádať sa s internetovo zraniteľnými ľuďmi, ktorí tvrdia, že tam bolo 200-násobne menej ľudí a podobne. Námestie SNP, predstavte si to ako akékoľvek námestie. Ako vyrátate, koľko ľudí sa zúčastnilo takého zhromaždenia, ktoré není tiketované. Keď raz predávate tikety alebo rátate ľudí tými štikačkami, čo ste videli na tom videu z toho koncertu Jean-Michel Jarre, tam bolo 15 ľudí, ktorí len takto klikali a pomedzi nich prechádzali ľudia, tak dokážete to v podstate jednoducho. Potrebujete mať ohraničený ten dav, potrebujete mať naratanú plochu, na ktorej sa ten dav nachádza. Plochu si takýmto spôsobom viete nakresliť alebo vyrátať vo free dostupných túloch, ako je napríklad Google Earth alebo Google Earth Pro. Jedno je webová aplikácia, jedno je aplikácia, ktorú si normálne nainštalujete do počítača alebo do mobilu dokonca. Tam si nakreslíte túto plochu. Samozrejme je to vždy diskutabilné, že pokiaľ presne siaha ten DAW, tak už keď sú tuto nejakí ľudia roztratení, tak si ich tam dávať nebudete. Nakreslíte to aspoň takto s rezervou proste na s odchýlkou pár desiatok metrov štvorcových a máte plochu. To je základná veličina. Druhá veličina, ktorú potrebujete, je hustota davu. To už je diskutabilnejšie, pretože to už je také ako keby trošku náročnejšie odhadnúť. Poďme si robiť také rýchle cvičenie, že keď vám poviem, že bežná učebnicová štandardná hustota davu sú 2 ľudia na metr štvorcový a keď máte radi metalové rockové koncerty a za vašimi chrbtami sa občas vyvinie väčší alebo menší mošpit, tak sa to pred tými zábranami trošičku tak natlačí, tak pred tými natlačenými zábranami ešte to není, že zomierate, ako na Astroworlde, na koncerte Travisa Scotta, k tomu sa ešte dostaneme, ale už je to také, že po pár minútach vám to nebude úplne príjemné, tak takáto hustota pri tých zábranách je 5-6 ľudí na metr štvorcový. Chvíľku to vydržíte, dlhodobo to úplne nedáte. Hej?
Čiže poďme si robiť cvičenie. Koľko ľudí by ste povedali, že je hustota davu na takejto fotografii? Kľudne hačte. 4? 3? 3? Niekto oveľa viac, niekto oveľa menej? OK. 3-4 ľudia na metr štvorcový. Dobre. Skúsme inú fotku. Koľko by ste povedali, že je na tejto fotke? 1? Až 1? 2 ľudia na metr. To je veľké námestie. OK. 1? Štvrť človeka. 0,25 človeka na metr štvorcový. OK. Predpokladám, že viete, kam mierim. Pozeráte sa na ten istý dav a na tú istú fotku. Toto je naživo jedna fotka, jeden záber z 2 našich televízorov na tom istom dave na námestí Slobody. Toto je záber z bezpečnostnej kamery, ktorá je na pódiu niekoľko metrov nad hlavami ľudí. Toto je záber z dronu, ktorý je zhruba 70-80 metrov nad hlavami ľudí. Keď sa ktokoľvek s vami bude hádať, že on vie lepšie, koľko tam bolo ľudí, tak mu položte 2 základné otázky. Či disponoval nejakým dronovým záberom, pretože ak povie, že pocitovo stál medzi tými ľuďmi a tam muselo byť minimálne 500 000 ľudí, tak on asi nevidel toto tým pádom, lebo on stal tuto medzi nimi. Hej, on mal pocitovo pocit, že ich tam musí byť strašne veľa. Čiže mu položte otázku, že z akých záberov vychádzal, či stal niekde hore na budove, tu je kúsok Národná banka Slovenska, donedávna jedna z tých vyšších budov bratislavských a spýtajte sa ho. Druhá vec, spýtajte sa ho, akú metodiku používal. Hej, lebo možno, neviem, veštil z kábových zrn, alebo možno to naozaj rátal hustota krát plocha, alebo možno robil ešte nejaký iný typ špeciálneho prieskumu, neviem presne akého. To je úplne dôležité. Čiže hustota davu versus plocha. Keď sa ma pýtate, že ako by som teda touto jednoduchou matematikou na tejto fotke rátal, že koľko tam bolo ľudí, tak by som, samozrejme to bolo počas toho, ako prichádzali ľudia, že teda máme našťastie aj väčšie protesty, niektoré v Bratislave ako toto. Išiel by som veľmi jednoducho, rozdelil by som si ten dav na niekoľko segmentov. To znamená, že mám tu segment, alebo teda mal by som tu segment, ktorý je takto veľký, vyrátam si metre štvorcové, to by boli, ja neviem, 2,5. Bežne teraz, čo sú tie protesty v posledných mesiacoch, tak sa bavíme niekde medzi 1,5 až 2,5 človeka na meter štvorcový. Základná vec, viete to sledovať aj z dola, nemusíte mať na to dron. Ak vidíte človeka, ktorý prechádza pomedzi ten dav a nemusí sa pretláčať ako keby plecami, ramenami, tak je to do 2 ľudí na meter štvorcový. V momente, ako sa mu musia odstupovať, ako ich musí odtláčať, ako sa musí predierať, je to veľmi laicky, tak je to viac ako 2 ľudia na meter štvorcový. Medzi 2 ľudí na meter štvorcový prejdete bez toho, aby ste sa nejak zásadne... Dobre, mne by sa muselo uhýbať asi viacej ľudí, ale teda OK, že záleží ešte, ako vyzeráte. Áno, môže to byť aj o tom. Dobre, veľmi rýchlo už som tu spomínal pápeža, čiže my sme jednu z akcií, ktorú sme robili v 2021. Sme robili najväčší event v strednej Európe v tom roku. Chystať, a ja rozumiem, že dneska hovoríme viac o bezpečnosti, nejdeme hovoriť úplne o produkcii eventov, ale že chystať v čase covidu event s headlinerom zo zahraničia, by som to nazval, s jeho zahraničnou produkciou, môže byť veľmi vtipné a zaujímavé. Jednak teda ten jeho bezpečnostný stav od tej talianskej polície cez tú švajčiarsku gardu a podobne je veľmi zaujímavý. Ja som mal polovičku tímu, teda ľudí, ktorí o pápežovi a Ježišovi a podobne nevedia úplne veľa, hej, ale sú také festivalové typy, takže to bolo výborné, že to boli také tie, že pápež nebol pápež, v našich poznámkach to bol, že frontman, teda kapely, hej, a playlist, nebol playlist, lebo playlist je starý 2000 rokov predsa, hej, že ten si akože netreba úplne písať a podobne, takže fungovalo to naozaj výborne. Ja som teda už vo svojej eventovej minulosti robil všeličo, ale napríklad som nestával lajerové veže pre snajperov. Hej? Čiže keď si všimnete, toto sa síce tvári ako pekná lajerová väža s peknou ledobrazovkou, ale v skutočnosti je tak vysoká kvôli tomu, aby títo snajperi tuto s tými ostreľovacími puškami mali dobrý výhľad na Boží ľud, ktorý je na tej pláni v podstate. To, čo ste už videli v záberoch z Jean-Michel Jarreho, je control room. Je to niečo, čo sme samozrejme nevymysleli. Viete, čo je najznámejší control room alebo velín na svete, ktorý sa objavuje v každom druhom filme a keď sa povie velín
alebo operačné stredisko, tak si to každý spomenie? Na letišti, ale že jeden úplne konkrétny, že dokonca keby som povedal názov mesta, v ktorom sa nachádza, tak všetci viete, čo to je. Houston. Kto to povedal? Perfektné. Houston. Operačné stredisko NASA, odkiaľ teda riadia štart všetkých rakiet, tak Houston je najznámejší control room na svete. Toto síce nie je najznámejší control room na svete, ale takéto niečo používame už niekoľko rokov, aj na veľkých festivaloch. Toto je už jeden z tých väčších control roomov. V podstate ľudia to majú zafixované, že to sú tie televízory a tie kamery. Áno, sú tam aj televízory, áno, sú tam aj kamery. Oveľa viac je to ale miesto, ktoré pre nás znamená, že to je miesto, kde sa zbierajú, vyhodnocujú a rozposielajú sa odtiaľ ďalšie informácie potrebné pre buď iba koordináciu bezpečnosti, ak to je security control room, alebo pre koordináciu produkciu celého podujatia. Ako keby toto bol bezpečnostný control room, vedľa sa nachádzal produkčný, na druhú stranu sa ešte nachádzal špeciálny zdravotnícky control room, to znamená, že tam bola separátna miestnosť, odkiaľ sa koordinovali iba zdravotnícke zásahy na návšteve pápeža. V tomto bezpečnostnom s nami sedeli ľudia od polície. Toto mimochodom je equipment českej polície. Díky Bohu za českou polícii, pretože ešte stále Slovenska nemá taký equipment a také technológie. Teda telky sú naše slovenské, vlastne čínske, ale toto je české. Prišli perfektne vybavená jazdná polícia z Brna, vrtuľník z Brna. Hej, ako my máme na Slovensku jeden funkčný vrtuľník aktuálne, takže musel dojsť aj česky. A podobne. A bola to výborná spolupráca. Čokoľvek sa dialo, tak sme rozhodovali tam. Samozrejme do nejakého levelu utajovaných informácií, ale keď došiel neidentifikovaný dron, ktorý tam nemal čo hľadať, tak sme to vedeli tam a my sme poskytovali informácie a polícia, tajná služba si to riešila a tak ďalej. Človek z tajnej služby na zábere nie je. Ten je tam ďalej a tento, čo tiež nemá byť na zábere, sa otáča chrbtom. Všetko je v poriadku. Čiže takto to vyzeralo na pápežovi. Toto už nie je pápež, keby si náhodou niekto myslel. Toto je Rammstein konkrétne. Tu vám ukážem ilustračne, ako nám pomáhajú tie bezpečnostné kamery. Hej, že my si vieme kamerou veľmi dobre zazoomovať, čokoľvek sa deje, toto je konkrétne z toho Rammsteinu, čokoľvek sa deje v tom dave. Môže to vyzerať ako nejaká potýčka, keď si to lepšie zazoomujete, tak vidíte nadšených mladých mužov, ktorí sa snažia o niečo medzi mošom, pogovaním, dačím, proste funguje to. Tie technológie sa posúvajú dopredu. Tu sme robili Eda Sheerana. Kto bol na Edovi Sheeranovi? Nikto nebol na Edovi Sheeranovi. Nevadí. Dobre, bolo tam 55 000 iných ľudí. Teda jeden deň 55, druhý deň 45. Toto je záber z nášho... Hýbe sa to? Toto je záber z nášho káblového dronu, ktorý používame. Ak chodíte na Rock for People, tak ho vidíte vo vzduchu. Je to taký malý, krásny dron, ktorý má za sebou taký tenký káblik. On tým pádom nemôže úplne veľa lietať, lebo by niekoho asi obesil o ten kábel, ale on vyletí do vzduchu do výšky 100 metrov a vydrží tam 7 dní v kuse, bez pohnutia. 7 dní, ten káblik ho napája, po 7 dňoch zíde dole, vyčistíte mu tie vrtuľky, lebo sú asi zaprášené po 7 dňoch a za pár minút ide naspäť hore. A odtiaľ máme takéto skvelé zábery, vieme si to zoomovať, toto som dal len taký celok, vieme si to zoomovať, vieme vlastne vidieť na veľmi veľa miest v okolí celého toho festivalu. Tie dronové zábery naozaj pomáhajú a hovorím, odkedy som mal prvýkrát k dispozícii dronové zábery pri veľkom dave, tak už vlastne nechcem iné. Toto je záber z jedného z protestov pred Národnou radou. Napravo je Bratislavský hrad, tu naľavo je Národná rada Slovenskej republiky. Tam v pozadí vidíte Kamzik, Vysielač, Slavín, Bratislavu a tak ďalej. Jedna z vecí, ktoré vám dokáže ten dron ukázať, a väčšinou vám to ukáže iba dron, keď sa pozeráte na ten dav naozaj z vrchu, je to, čo sa vám deje napríklad po skončení toho celého podujatia. Predstavte si, že zaspievala sa hymna, ľudia sa rozišli väčšinou našťastie smerom dole. Čiže k prezidentskému palácu, smer palisády, ktorý poznáte, smerom dole z kopca. Menšia časť sa vybrala smerom hore, lebo tam asi bývajú. Chvíľku pred, a teraz vedomí si toho, že sa to nahráva, budem veľmi stručný, chvíľku pred ukončením prišla nejaká informácia bezpečnostného charakteru, na základe ktorého sa polícia rozhodla, že potrebuje lepšie strážiť, chrániť vstupy do garáže Národnej rady. Takže urobila čo? Urobila, že nastavala túto policajné auta. Najprv chcela dať ľudí, potom povedala, že ľudia to bude vzbudzovať u návštevníkov, akože keď tam budú stať policajti, že to budú nahnevaní.
tak dáme tam auta, však s autom sa nikto nepoháda. Neviem, ak to máte v Čechách, u nás na Slovensku sa dokáže aj s autom niekto pohádať úplne v pohode. Jak to máte u vás teda? Čiže nastavili takto auta, aby tých ľudí odchádzajúcich odklonili od toho vstupu do tých garáží. Nahráva sa to, nemusíme hľadať logiku za týmto rozhodnutím. Hej? V tomto prípade. Čo sa stalo? Ľudia odchádzajú a vy ich vlastne vovediete do takéhoto úzkeho bottlenecku, pretože tuto po obvode chodníka idú ešte také stĺpiky s takými reťazkami. Hej? Čiže predstavte si, že ten, kto ide po ceste, zrazu musí vojsť tu zhruba medzi touto značkou a týmto autom, čo je prechod tak na jedného človeka zhruba. Hej? A predstavte si, že by tam nešla týchto 5% davu, ale že by tam išlo 50% davu. Hej? Keď si to ešte trošku priblížime, tak to tam vyzeralo nejako takto. Našťastie potom sme sa veľmi rýchlo dohodli v slušnej, férovej komunikácii, bez stresu, bez emócií, že majú tie auta dať preč a bol to ich nápad a všetko dobre dopadlo, dali tie auta preč, nikto v ten deň nezahynul tam pred Národnou radou. Videli sme to vďaka dronu, slušne sme sa kamarátsky dohodli vďaka dronu. Máme aj termovíziu, to znamená, toto sú mravčeky rozbiehajúce sa po zhromaždení na námestí Slobody. Tu vidíte presne, kde vám vzniká veľký dav. Stále to nie je ešte rizikové, stále to nie je tlačenica. Je to zrýchlené. Hej, teda oni neutekajú tak bežne po protestoch. Vidíte, kde sa vám tvoria bottlenecky a všetko, je to výborné. To, na čo musíte dávať pozor, vy môžete mať perfektne vymyslené, kadia ľudia odchádzajú, ako vám tie číselka vychádzajú všetky a podobne. Musíte pamätať na to, že tí policajti, ktorí sú na vašich podujatiach, niekde občas potrebujú odstaviť to auto. Hej? A oni občas nevedia, že vám odstavia auto do hlavného únikového koridoru, kadiaľ majú odchádzať ľudia. Takže tuto to máme, že tu nám končí zhromaždenie. Na pozadí počujete ešte tlieskajúcich ľudí. A my medzi tým, že sme to našťastie videli na drone, sme veľmi rýchlo cez prítomného policajta v tom kontrolrume kontaktovali tie hliadky, okamžite nasadnú do aut, okamžite vypadnúť, lebo za pár minút odchádzajú. Nie všetky auta sa podarilo dať preč, čiže tuto napríklad potom takto skrížené auta a ľudia, akože našťastie toto není zásadné zníženie kapacity a podobne, iba proste v niektorých momentoch na to treba myslieť, pretože to není úplne príjemné, keď vám niekto nie v zlom a nie so zlým úmyslom proste sa rozhodne, že tam chce mať odpakované auto a tak ďalej. Tu vidíte, že toto to bolo relatívne OK. A ďalšie, čo sme sa naučili napríklad spolu s policajtmi, je to, že keď končí veľké zhromaždenie, a netýka sa to len zhromaždení, kľudne sa to týka aj veľkých koncertov a festivalov, po headlinerovi napríklad, že oveľa lepšie aj pre okolitú dopravu je úplne hermeticky uzavrieť ako keby všetky križovatky, zastaviť všetky autá a keď porovnáme čas, za ktorý sa dá vypustiť 40 000 ľudí z námestia Slobody takýmto hermetickým uzavretím, tak je asi o polovičku kratší, ako keby to dávkovali postupne, že pustia auta, pustia ľudí, pustia auta, pustia ľudí, pretože niektorí ľudia to aj tak nedodržiavajú, niektorí vodiči sú potom nervózni a je tam ako keby zbytočná nervozita. Myslím, že som veľmi presne vyčíhal čas, lebo som to zrýchlil, Marian. Uzavriem to poslednou fotkou, mojou obľúbenou, najväčší event, na ktorom som doteraz mal možnosť pracovať, demonštrácia 1 000 000 chvíľek pro demokracii v Prahe na Letenskej pláni, 280 000 ľudí, výborná spolupráca s Českým Červeným krížom. Keď budeme veľkí na Slovensku, budeme mať taký slovenský Červený kríž, ako vy máte Český Červený kríž. Bolo to skvelé. Výborná spolupráca s políciou Českej republiky, kde sme teda ich trošku učili o tom softovom safety prístupe, ale na konci dňa to bol ako keby extrémne dobrý a milý prístup. A ďakujem veľmi pekne a teším sa na diskusiu a na otázky.